Cumlíček už ide. Jarka tvrdí, že ešte máme ísť pár centimetrov. Traktoru. Cumlíček už valí. No poď. Dobre, to už si pán spôsob. Tak koľko klikov dáme? Tam už je plná. Diváci, severná strana Pálko Brega so svojím zadom Miškom Blutovským. Pevne verím, že tú vlnu dajú, lebo na to majú, nechceme koniec. Ide, áno, áno. Ešte pozbudu, kde sa podarí. Koľko nám toho ešte máme? A to podľa reportéri nie sú rozhodcovia. To nie je pravda, na to musí byť 4. Petra. Už je to veľa, ale teraz sa bude hovoriť o víťazovi. Teraz sa Janko, bude... počkaj chvíľku. Takže mám tu... Ferko, vydrž. Ešte aj, počkaj, aby si nespravil prešlap. 1500 kg za koníčkom, ktorý má 670. Dali sme to takto, aby sme prišli na víťaza. Áno, tak, daj si odmenu sám, tak. Áno, potles veľký, velikánsky pre túto dvojicu, ktorá sa ešte ukáže v páre. Pripravíme traktor René Ambros a Veronika 1500 kg.